Remember me, I'm the one that's back from over. Time's gone by and I'm still so far from over. Tak som opäť tu, skúška zvuku. Okay. Takže sme na ďalšom mieste, kam tiež chodievam strašne veľa. Tutok som bol hlavne v ten piatok, keď si to zistila. A strašne veľa som tu plakal, strašne veľa som tu rozmýšľal a chodieval som sa často aj predtým sa prechádzať a je to tu fakt krásne. V lete, keď to tu je pokosené už, sa tu strašne super prechádza pri západe slnka, ale to je na ďalšom mieste, kam ťa dneska asi tiež zoberiem. Nie som si istý, lebo neviem, či tam je blato, alebo že ako to tam je teraz. Dúfam, že ma aj vidno. No a vlastne zobral by som ťa aj ďalej, lenže je strašné blato a to by sa mi aj statív tak potopil, možno ponoril, alebo ja neviem, jak to nazvať, zabrodil. A skáčem tak oni. Vlastne zobral by som ťa tam, lenže je strašné blato, ale zoberiem ťa tam naozaj inokedy. Zoberiem ťa tam, keď budeš so mnou osobne. Ver mi, je to strašne super, je to strašne dobrý pocit. Naozaj tiež sa tu dá výborne rozmýšľať, strašne veľa som tu tiež rozmýšľal. Hlavne vtedy, keď si sa to dozvedela. Strašne som tu plakal. Tu som sa mohol vlastne vykričať, nikomu to nevadilo, nikto tu nebol. Bol som tu sám a bol to také trochu, taký útek zas opäť, útek z reality vlastne. Čo by si tomu dodať tomuto miestu? Chodievam sem strašne rád a chcel by som ťa sem naozaj zobrať. Ak by si mi dala tú šancu po tom všetkom, čo sa stalo medzi nami. A myslím, že áno, a ja som ti dal veľakrát šancu, ty si dal veľakrát nešancu a myslím, že to nie je náhodou. To všetko, čo sa medzi nami stalo, podľa mňa nie je náhoda. Tak má byť. A ja si myslím, že aj tie šance neboli pre nič za nič. Podľa mňa tie šance sú kvôli tomu, že sa naozaj ľúbime. A myslím, že by sme to nemali všetko hodiť za hlavu. Len kvôli tomu, že sa stala jedna dosť veľká chyba. Bola to chyba, áno. Ja som to naozaj oľutoval. Je to strašne ľúto. Ja by som to neviem, vymazal zo svojho života. No, spraviť to neviem, ale chcel by som to aspoň napraviť tým, že by som ti dokázal, že ak strašne ťa ľúbim naozaj a jak strašne ma to mrzí, až sa to stať nemalo, tak dúfam, že mi tú šancu dáš. Toto video naozaj pre mňa znamená veľa, pretože sa môžem vyrozprávať a môžem ti povedať všetko, čo som nestihol v pondelok. Chcel by som ti ešte povedať, že ťa naozaj strašne ľúbim. Tieto miesta sú fakt úžasné a musím ťa sem zobrať. Občas sa správam naozaj zle, ale prepáč mi to naozaj. Každý sme nejaký, ja sa naozaj snažím byť fakt najlepším chalanom na svete pre teba. Veľakrát sa mi stalo, že som sem išiel, pretože som mal strašne zlú náladu, o čom som ti nechcel povedať, aby som ťa nezaťažoval, aby si nemala zlú náladu aj ty.
Tak som sa sem išiel prevetrať, porozmýšľal som, vyvetral som hlavu, vyprázdnil som ju, vyklepal som ju, povypadali zlé myšlienky, dobre naskákali. Dúfam, že ma vidno. Tak poďal to vidím, že yeah. A vlastne dúfam, že ma tam bude počuť, lebo strašne tu fúka vietor. Tak, myslím, že môžeme ísť ďalej. Presunieme sa na ďalšie miesto, takže teraz sa tam presunieme.